Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku PHP. Venujem sa návrhovému vzoru menom proxy. Otvorím si krvavý terminál, kde si spustím môj skript PS, ktorý mi otvorí VS Code a spustí server. V minulom dieli som začal vytvárať triedu knihy, ktorá bude obsahovať súkromnú vlastnosť knihy, čo bude pole, a potom bude obsahovať ešte aj súkromnú vlastnosť počet knih. Na úvod nastavím túto vlastnosť, jej hodnotu na 0. Počet kníh budem sledovať sám, nebudem využívať žiadne vlastnosti pola. Takže najskôr teda vytvorím metódu, ktorá mi vráti počet kníh. Takže nazveme mu daj počet. No a táto metóda iba vráti počet kníh. Môžeme si to aj vyskúšať, či to funguje. Keď si vytvoríme novú inštanciu tej triedy knihy, nazvem to káčko. Neskôr, keď vytvoríme proxy, tak túto inštanciu triedy knihy bude vytvárať to proxy. Ale až vtedy, keď to bude potreba. Keď budeme chcieť použiť nejakú metódu tejto triedy. Takže nová inštancia triedy knihy. No a teraz použijem metódu daj počet kníh. Takže opäť sa mi tie šipky nespojili, potom by som hľadal, kde mám chybu. Daj počet. No a toto všetko vložím do metódy push, do funkcie push. Uložím to. A idem sa na to pozrieť. Prejdem na stránku /proxy.php a vidím, že sme sa dostali k tej hodnote 0, takže zatiaľ to funguje. Vytvorím si aj funkciu, ktorou si nastavím počet kníh. Takže daj počet a toto bude nastav počet. Tam budeme potrebovať nejaký reťazec. Nazvem ho koľko. No a na túto hodnotu nastavíme tú vlastnosť počet kníh. Takže this počet kníh. Sa bude rovnať hodnote toho argumentu koľko. Aj to by malo byť v poriadku. Môžeme si to vyskúšať. Ešte predtým, ako si dáme vytlačiť počet kníh, tak umelo zvýšim ten počet kníh na nejaké iné číslo. Nastav počet a nastavím to na
dajme tomu 10. Uložím to, idem sa na to pozrieť, obnovím stránku a mám tu 10 kníh. Teraz vytvorím ďalšiu metódu. Nazvem ju pridaj knihu. No a táto metóda bude očakávať ako svoj argument nejakú knihu. Ešte raz. Dobre. Takže príde sem nejaká kniha. No a čo urobíme? Musíme si zistiť, koľko máme kníh. To zistíme pomocou metódy daj počet, aby sme získali index, na ktorý vložíme danú knihu. Na úvod bude počet kníh 0, vrátim to za chvíľu naspäť. To znamená, chcem vložiť knihu na index 1. Začnem od indexu 1. Takže ten index 0 bude vlastne neobsadený. Takže môžem si vytvoriť nejakú premennú, alebo to hneď môžem dávať do pola. Tamto hneď do pola. Takže získam prístup do pola knihy, potrebujem index. Ten index získam pomocou tej metódy daj počet. No a hneď aj ten index zvýšim o 1. Takže ak tam bude 0 kníh, začnem kladať od indexu 1, ak tam bude dajme tomu 10 kníh, tak novú knihu vložím na index 11. No a môžem aj vrátiť tú knihu. Nie knihu, ale počet kníh vrátim. To bude znakom úspešného vloženia. Len predtým ešte musím zmeniť ten počet, ale už dokončím tento riadok, takže vráť, daj počet. Ale ešte predtým ale mohol by som to urobiť ešte pred tým vložením knihy do pola, že nastavím ten počet. Takže urobím to nasledovne. This. Nastav počet. Nastav počet. A ten počet nastavím na toto. Daj počet plus 1. Takže už budem mať ten index zvýšený. Takže potom môžem ten index priamo tu použiť. Zistím si, koľko kníh tam mám. Zvýšim to o 1. Použijem to na to pole a potom to vrátim. Idem to vyskúšať. Takže zruším tento riadok a idem vložiť do toho pola prvú knihu. Takže kačko, pridaj knihu a pridám tam knihu prvú. Takže kniha 1.
Dobre, môžeme dať názov autora. Môžeme dať potom počet zobraziť. Takže idem sa na to pozrieť, obnovím stránku. Dobre, je tam tá kniha vložená. A mohli by sme si to dať aj... Ešte nemám prístup k tomu polu, takže zatiaľ to musí byť takto. Ale môžem tam pridať ešte aj druhú knihu. Môžem si to teda označiť. Nie, to je... To je tento objekt, to sa nemení, mení sa iba to, čo tam vkladám. Môžem si vypísať aj tú druhú knihu. A dám počet, dobre, uložím to. Obnovím stránku. Počet 2. Zatiaľ funguje všetko tak, ako má. Takže... Pridali sme knihu a teraz, keby sme chceli z toho pola knih získať nejakú knihu, na to použijeme metódu daj knihu. Takže máme zatiaľ metódy daj počet, nastav počet, pridaj knihu, daj knihu. A tú knihu budeme získavať podľa jej indexu. Takže môžeme dať argument index. Môžeme sem dať aj nejakú takú nedokonalú kontrolu. Ten index by mal byť číselný. Takže ak to bude číslo numerické. Numerické znamená, že to môže byť aj reťazec, ktorý sa dá premeniť na číslo. Podmienku píšem sem. Takže ak je to niečo numerické, ten index, ktorý tam dostanem, a ak súčasne end a súčasne ten index je menší ako počet kníh, čiže ako táto vlastnosť, menší alebo rovný ako počet kníh. Takže to môžeme dať. This, daj počet. Tak v tom prípade môžeme vrátiť tú knihu a vrátime jej názov. Celý názov. Takže vrátime prvok toho pola na zadanom indexe. Takže knihy, zadaný index. No a keďže je to kniha, kniha má vlastnosť daj názov a autora, nejako tak som to nazval. No ak túto podmienku nesplníme, tak by sme tiež mohli vrátiť nejaký reťazec. A vrátime text. Kniha neexistuje. Skúsime si teda zobraziť najskôr tieto
dve pôvodné knihy, potom počet a potom chceme získať z toho zoznamu kníh. Takže dáme daj knihu s indexom 1. To nám vráti reťazec, názov tej knihy plus autora. Je 6 hodín. Takže si to môžeme dať aj zobraziť. Uložím to a uvidíme, či sa nám zobrazí kniha list zo záhrobia. Máme fatálnu chybu. Volanie metódy daj názov aj autora na male. Na riadku 43 a na riadku 62. Takže je tu nejaká chyba. Daj knihu. To je tu. Prečo je to na nálež? Na indexe 1 by som tú knihu mal mať predsa. If is numeric and index this je menší alebo rovný ako daj počet. Môžem sem ešte pridať zátvorky pre istotu. Neviem, aká je priorita. Mne sa nás skôr vyhodnotí toto a potom toto. Ale to asi nebude chyba. Tu začína tá zátvorka. Nejako to nepasuje farebne. Takže chyba mi tu modrá zátvorka. Ešte jedna takto. Malo by to byť teraz. Uložím to, ale chyba bude asi niekde na inom mieste. Dostal tam nal, keď dáme daj názov aj autora. Tam bude niekde chyba. Takže keď príde požiadavka daj knihu, mám to na tom správnom mieste. Potrebujeme index. Zistíme si, či je to číslo, či je to menšie ako počet kníh. Ak áno, vrátim knihu na zadanom indexe. No a potom zavolám tú metódu daj názov aj autora. Takže nevidím tu žiadnu chybu. Daj knihu 1. Vynuloval som tie indexy. Mali by byť, že nemám tu ten riadok, kde nastavujem počet. Na úvod je to 0. Ukazujeme to počet 2, takže v tom by malo byť všetko v poriadku. Ale nedostalo sa mi to k tej knihe. Daj knihu. Tiskný index. Daj názov aj autora. Pole sa volá knihy. To je v poriadku. Keď dávam pridať knihu, vkladám ja vôbec tú knihu do toho pola. Veru, že nie. Tu som sa zaoberal len nastavovaním tých indexov a vôbec som
tam tú knihu nevložil. Takže to je zásadná chyba. Takže knihy. A do toho pola tú knihu musím aj vložiť na zadanom indexe. Tu som vlastne čo urobil na tomto riadku. Som len zavolal tú funkciu. Nemusím pridávať nový riadok. Toto som nedokončil. Tu mám vložiť tú knihu na zadanom indexe. Počet som hneď zmenil, takže bude to správny index nastavený. Chcem, aby mi táto metóda vracala počet kníh pri úspešnom vložení. Takže som mohol aj to piš dať hneď na tomto mieste. Hneď po pridaní knihu, hneď po pridaní knihy. A naskôr si vyskúšam, či som opravil tú chybu. Áno. Takže super. A teraz toto vložím do piš. Po vložení prvej knihy by sa mi mala objaviť jednotka a po vložení druhej knihy dvojka. Takže takto mám urobené, že ak sa mi úspešne podarí vložiť knihu, tak táto metóda mi vráti počet kníh. Dobre, môžem to uložiť a pozrieť sa na to. 1, 2, dobre. No a môžem ešte vyskúšať, či mi funguje aj tá druhá kniha, či je naozaj vložená v tom poli. Takže toto si nakopírujem o riadok nižšie a zmením index knihy na dvojku. Obnovím to a funguje to naozaj. Takže ešte potrebujem poslednú metódu. Pridaj knihu, daj knihu a ešte potrebujem odstrán knihu. Tá metóda končí tu, takže ideme písať sem funkcia odstráň knihu. Táto metóda bude potrebovať knihu, ktorú chcem odstrániť. Takže musí to byť objekt typu kniha. Opäť to emoji sa nezobrazilo. Takže objekt typu kniha to musí byť. No a tu si vytvoríme dočasné počítadlo, pretože chcem používať cyklus while. Počítadlo. Začneme od nuly a budeme v cykle while prechádzať tým polom. To počítadlo si hneď zvýšime na jednotku, pretože na indexe 0 nemám žiadnu knihu. Mám to urobené tak, že počet kníh zodpovedá počtu indexov. Takže začneme hneď od jednotky. Takže pokiaľ to počítadlo bude menšie alebo rovné ako počet kníh, k tomu sa dostaneme cez funkciu alebo cez metódu daj počet. Takže pokiaľ to počítadlo bude menšie ako počet kníh alebo rovné ako počet kníh, tak čo budem robiť? Budem zisťovať, či v tom poli
na zadanom indexe, čiže na počítadle, sa nenachádza kniha, ktorá má rovnaký názov ako tá kniha, ktorú chcem odstrániť. Takže pokiaľ je to, ak, tak by som mohol použiť ak v tom poli kníh na zadanom indexe, čiže na indexe počítadlo, sa nachádza kniha, ktorej celý názov, takže daj názov aj autora, sa rovná tomu názvu, ktorý dostanem v tom objekte kniha. Takže kniha, daj autora aj názov, alebo naopak. Takže ak sa to bude rovnať, potom urobíme nasledovné. Posunieme všetky zvyšné knihy na posunieme všetky zvyšné knihy o jeden index smerom doľava. To znamená, namiesto tej knihy, ktorú vymažeme, sa dostane kniha s indexom o jeden väčším. Takže tu by sme mali použiť cyklus for. Takže ak nájdeme takú knihu, ktorá sa bude zhodovať v poli s tou knihou, ktorú máme vymazať, tak potom v cykle for urobíme nasledovné. Začneme od toho počítadla. Takže môžeme si tu zvoliť nejakú premennú x. Na začiatok sa bude rovnať tomu počítadlu. Potom podmienka bude, že to x musí byť menšie alebo rovné ako počet kníh. K tomu sa dostaneme takto. Daj počet. A síce vlastne ten posledný index už nebudeme mať čím nahradiť. Takže dáme to len menšie. Pretože tá kniha, ktorá bola posledná, na poslednom indexe sa dostane na predposledný index. A budeme zvyšovať ten index o 1, tak urobíme nasledovné. Dostaneme sa k príslušnej knihe na zadanom indexe. A nahradíme tú knihu knihou, ktorá sa nachádza v tom poli hneď za danou knihou, čiže na indexe o 1 vyššom. Takže to môžeme dať x plus 1. Dobre, keď to všetko urobíme, tak
mali by sme znižiť počet kníh o 1. Po prejdení tohto celého cyklu. Takže môžem to urobiť hneď tu. Takže použijeme tú metódu nastav index alebo nastav počet. Tak som ho myslím, že nazval nastav počet. A ten počet nastavíme na číslo 1 menšie ako bolo. Takže získame si prístup k tomu počtu pomocou metódy daj počet a zmenšíme to o 1. Dobre, keď ten cyklus well skončí, to je tu, tak potom podobne ako pri pridaní knihy, aj po odstranení knihy vrátime počet knih. Buď nezmenený, ak táto podmienka if nebude nikdy splnená, alebo zmenený, ak tá podmienka bude splnená. Takže vrátime počet kníh. Daj počet. No toto je pomerne komplikovaná metóda, takže uvidím, či som niekde neurobil chybu. Takže pridám dve knihy a teraz chcem niektorú knihu odstrániť. Dajme tomu tú prvú. Takže ako som to dal názov odober alebo odstráň. Odstrán knihu. A chcem odstrániť knihu 1. To by mi malo vrátiť počet kníh po odstranení. Takže môžem použiť piš. Ak sa mi tam na konci objaví jednotka, tak je to všetko v poriadku. Takže ideme na to. Obnoviť. Na počudovanie všetko funguje. A skúsim odstrániť ešte aj druhú knihu. Zlá klavesová skratka. Teraz je to v poriadku. A čo keby som to urobil tento raz nie takto, ale cez index. Počkaj, lenže metóda daj knihu mi vracia názov knihy. No však a podľa tohoto vlastne aj odstraňujem. Ne, tuto sa zase očakáva kniha. Nie. Budem to musieť nechať takto. Kniha 2. Uložím. Obnovím. Všetko funguje. 0 knih. Dobre, a teraz už konečne sa môžem dať do vytvárania tej triedy proxy. Môžem to všetko teraz postlačať, trieda kniha, trieda zoznam kníh. Môžem aj túto funkciu pomocnú. Takže trieda proxy. Táto trieda proxy bude obsahovať súkromnú premennú, súkromnú vlastnosť zoznam. A na úvod bude null. Ten zoznam to bude vlastne inštancia tejto triedy zoznam kníh. Na úvod je ten zoznam nulový, to znamená neobsahuje nič. A teraz tá trieda proxy musí obsahovať všetky metódy, aké
obsahovala aj táto trieda, trieda zoznam kníh. Len musí tam byť jedna vec, že keď sa tam nejaká metóda zavolá, tak sa najskôr zistí, či inštancia tej triedy zoznam kníh existuje. A ak neexistuje, tak sa tento zoznam musí vytvoriť. Tak ideme na prvú metódu, daj počet. Takže dáme funkcia daj počet. Takže tam bude podmienka if. Táto podmienka bude vo všetkých metódach. Takže ak ten zoznam sa rovná null, tak musíme ten zoznam vytvoriť. Takže táto trieda proxy bude obsahovať všetky metódy z triedy zoznam kníh, ale ešte musí tam byť jedna metóda navyše, ktorá nám inštanciu tej triedy zoznam kníh vytvorí. No a tú metódu si nazveme vytvor zoznam. Bude to metóda, takže musíme ju zavolať takto, vytvor zoznam. No a ideme tú metódu aj vytvoriť. Takže funkcia vytvor zoznam. Takže vytvoríme zoznam. Takže this zoznam sa rovná nová inštancia triedy zoznam kníh. Takže tento zoznam sa vytvorí až vtedy, keď zavoláme niektorú z metód. Ako som povedal, toto bude všade, pri každej metóde. Tým akože šetríme zdroje, pretože môže trvať vytváranie tej inštancie triedy zoznam kníh dlho. V našom prípade to nie je pravda, ale v reálnej prevádzke môže obsahovať to pole knihy, veľký počet kníh získalých najmä tomu z databázy, no a to chvíľu trvá to naplnenie. No a teraz to pomeníme tak, že si nebudeme vytvárať sami inštanciu triedy zoznam kníh, ale vytvoríme si proxy, nové proxy. Takže toto všetko teraz môže ísť preč. S tou triedou zoznam kníh už nebudeme priamo pracovať. No a vyskúšame, či nám to proxy vráti počet kníh. Zlá šípka. Ďalší pokus, takže daj počet. No a použijeme tú metódu piš. Ak nám to vráti 0, tak je to dobre. Ak nie, tak hľadáme chybu. Neočakávaná zátvorka na riadku 70. 70. Tu mi chýba bodkočiarka. Uložím, obnovím
Žiadny nápis, to tiež nie je dobré. Daj počet. A ja som ešte tu metódu daj počet nedorobil. Takže voláme ju tu poprvýkrát. To znamená, že sa vytvorí nová inštancia triedy zoznam kníh na tomto riadku. No a potom v každom prípade buď sa teda vytvorí ten zoznam, ak už je vytvorený zoznam tých kníh, tá sa nevytvorí, ale vždy sa musí zavolať tá originálna metóda z toho originálneho objektu, z objektu zoznam. Takže vráť this zoznam, to je ten zoznam kníh, a tam musím zavolať metódu daj počet. To je to, čo sme si hovorili v tej úvodnej lekcii o tej svokre, že my zadávame požiadavok svokre a svokra neveste. Tu my zadávame požiadavok cez proxy, daj počet, a proxy ten požiadavok posunie do toho vlastného zoznamu. Musí tu byť to return, pretože chceme sa k tomu výsledku aj nejako dopracovať. Keby to nič nevracalo, tak sa nám nič nevráti ani sem. Aby sa nám nič nezobrazilo. Tak uložím to a očakávam nulu. Super. No a ďalšie už bude ľahké, už to bude len mechanické. Takže máme daj počet, potom ďalšia metóda je nastav počet. Takže si to nakopírujem o riadok nižšie. Zmením to na nastav počet. Myslím, že tak som to nazval. Tam potrebujeme nejaký argument. Koľko? Opäť, ak je to prvá požiadavka, tak musíme vytvoriť ten zoznam. No a podáme daj počet. Nie, daj počet, nastav počet. A dáme tam tiež koľko. Tak vyskúšame si, či nám funguje aj toto. Takže daj počet. No a teraz môžeme dať nastav počet. Nastav počet nám, myslím, že nevracia nič, keď si pozrieme ten originál. Odstrán knihu, daj knihu, nastav počet. Tam dáme nastav počet. Len to prehodíme, nastavíme počet na 10, len to posuniem dopredu. Tak nastavíme počet na 10 a potom si tú 10 chceme zobraziť. Očakávam výsledok 10. Dobre. Môžeme ísť na ďalšiu metódu. Proxy je tu. Môžem si to opäť nakopírovať. Teraz bude pridaj knihu. Tam potrebujeme nejakú knihu. Potrebujeme určiť, že to bude kniha. Chceme mať takúto kontrolu. Opäť, ak nebude ten zoznam kníh vytvorený, až teraz sa vytvorí, ak je vytvorený, tak zavoláme tú metódu pridaj knihu.
týmto argumentom. Opäť tu máme ten návrat, aby sme získali výsledok pri tom volaní. Tak počet môžeme dať preč a dáme pridaj knihu. Všimnite si, že už pridávame všetko cez to proxy. S tým originálnym zoznamom knih vôbec priamo nepracujeme. A pridáme tam knihu 1. Keď pridáme knihu, tak nám to tá metóda vráti počet kníh. Takže mala by sa objaviť jednotka.